Ja ty kurva! Tak ti treba. Ja som sa kúkať, no. To je kokot. Pozeraj. To je kokot. Chudák letí. Dobre. A Počul si to, ideme už hrať, alebo ideme ako... Neviem chlapci, ale sú tu... One. Ja zapám... Pyrotechnika! Kamo, jak to zapálim? Neviem. Ja ty kurva! Dobre. Počkaj, nerob. Cigu do toho hoď. Kamo! Zase skúrené citrelovie. Čo tiebe? Help me! Kamo, do piči. Čauko, Pome. vypol mi ruku. Nie, iba ruku mi ukazuje furt. Ja musím citrolo držať, aby to išlo do piče. Čo mám šťuknúť? Ja neviem, veď Nechcaj nevidím ma. nič zase. Počkaj, to idem fixnúť do piči. Chlapci, ale my tu máme oko. Kurva. A počkaj, letím dozadu. Stark Smoke. Blues. Ja som... Kamo, ešte, že mi nefunguje klávesnica, by the way. Chlapci, Že môžem si aspoň ja som tam mŕtvy. Ako dobre to seká. ani... Dobre, napríklad, ja keď nedržím CTRL, takže môžem robiť si čo chcem s rukou, ty kokot. Až ma to pekne začína jebať. Jak to dám do piče? A je tu flare guna, takže už je moja. Bohača, už som ti chcel pridrbať, že raz vystrel, tak ti poviem dačo. No, môžeš. Ja som tu rok... A kde je Roman? Nie, on tu není? Nie. To je... Ja sa snažím dostať dolu. Ja to musím odpojiť a naspäť sa napojiť. Pošlite mi invite, vy kurvy. Chlapci, ležím na zemi, neviem sa postaviť. Ja nevidím, kde mám ísť. Vypadol som na kopci. A žijem, dobre. Maťo, ja fakt Rovno, nevidím. Ešte hovná! Ja nevidím proste. rovno, doprava. Poď. Pošli invite, alebo takto. Ja neviem, ak si dali invite. Počkaj. Dávam mu. Tak. Dobre boha, nie 4. Mohli byť 4, traja sme. Oj. Toto ste vylútili? Inak... No kde si? Ja sa Ja som snažím. tu. chlapci. Roman. Ja sa snažím, len ste ma nechali za ako vo Aha, sádke. ideš si tu, dobre. Aj piču. Kde je? No, tu flerganáha. Kamo, daj kokot. Neviem, dačo otváram a zatváram, ale ani za piču neviem čo to je. Čo Počkaj. tam je záchod? Nie, to je toto kokot. To není pičo, inájdem na Aizel. Neotravujte ma. Aj! To Gary kokot vystrelil. Nikto? Tak mne iba jebe. Hej, No asi. A čo? a čo? Ty kokos. Ja úžasne vydal. Neznášam. Fúha, ale... Nemám to... Nie! Ja to jebu! Chlapci moji! Dobrá. Kamo, Ale vieš tam? oni to asi buffli, lebo ja neviem, to auto sa nerozbilo celé. Kamo, Aizel prežil. Aha, veď iba strecha je dole. Kamo, nemôžem ani Kamo, ale vystúpiť toto- z Aizelu. Ty drbané okno, tu je furt. A čo z toho už vidíš? Odporné, hnusné okno. No. Daj? Veď nič chlapci, asi sa Akože Kirk? ujmite vy toho. Ja mám piču. Dneska to nie... Molej.
Hádžem Kamo! vodku, nuka. No ja som Trafil počul si. vodku sa rozbiť. To bolo Ako to hej. pocit. Aha. Pekne na stôl to ide položiť. Ja som ešte nemal v tejto hre, chlapci, to je... On ešte v živote. Kamo, veď som ani neoštartoval tú kokotinu. Veď Dobre. dobre, to kto? Ty si... Neviem. Dobre, už ste kokoti. Proste, chlap, viete čo by za toto dali deti v Afrike, za takú vodu? Kamo, viem čo by som za to dal ja. Haha. Okej, Uká. to ide. Mám ísť zase ja, Ja zase hodíte idem. na mňa. A najskôr naštartovať, vieš, by aj bolo. No, Ja aj do piči. To je kokot. Vyrobte, vyrobte. Si kontroloval späť aký ešte, čo piču. Roman, ako v Eurotraku kafe, všetko musíš. Ja už sedím, choď operovať. Jaj. Kamo, ja sa Nikola, točím, ty mám inštruktor? piči. Ja mám piči, ja sa točím. To neslovka. Maťo, letíš, pozor. Kde? Tie laty sme zobrali, či nie? Nie, na... Ale piču. Kamo! Dobre. Luk. Kamo, vidím holub pičo napríklad. Veď to atačni tam, ty kunda. Kundachen. Šíštuj! Čo? Ja viem, že pomal. Počkaj, šmíka ma. To nie je mi quattro? Nemyslím si, kámo. Víš, koľko nafty by to žralo, to takú kotina? Kam, ale ja idem na 5-ke, ale nejdem. Vôbec. Kamo, hore Podráž. musíme ísť. Podradil som z 5-ky do jednotky. No tak to si Kamo. dobre dolámal normálne, ale. Ako, to za prvé, ale prečo sme nezobrali reťaze na gumy? Tie tam ešte neboli. Kurva, pravda, to mohlo ťa. Boli tam? Nie, Nie. boli tam len tie kokotiny, na ktorých som sa spúšťal. Boha, ty si kokot, veď to bolo ono. Nie. Chuja. To nie. Nie. Nikon, ty... Nefetuj, prosím, to neprospieva. Kamo, veď zase som pil. No, a ja Priznám nevidím. sa. Kto zapol rádio? Zas. Kamo, jebe ti? Ja počujem ruské pesničky, no po. Poslal som novú matraz. To je kokot. Jako? Čo si zabil? Nie, nejaký madras, že Madrac, no a ja som rozumel. Že na tých ten som videl. Kubo to ti nevydá. Či hej? Nie. Nazovka. Oj, bliať, nevydá, Veru, nevydá. No pi... Feliz Nevydá. Navidad, či čo? To je kokot. Doľava. Bieda. Rovno. Počkaj, z peťaku nevidím. Poď na bok. Paťo, začni po rusky. To čo je? Neviem, ale mám Boha, Maťa. severák chyta. Kamo, pozeraj. Severní, výstri aj krutý. To je debil. Pozorný ako na Malcové chlapi. No jasné, Kamo, to je kokot. aspoň viem ako tie autobusy, one. Zacítia? Dobre. Chlapci, zavri okno. Kamo, Odjebalo Došlo. dvere. Odjebalo Aj nám pič. dvere. Kamo, odjebal nám všetko. Čo je? Ty nejdeš? Ja nejdem. Chlapci. Má Maťo. Ja som, O, ja chlapci? visím. Chlapci. Kamo, veď zadné kolesa mám v piči. Chlapci, Nie, ja sme spomenul tak som si hnutí. nohy. Kamo, Piče, hýbem sa Jaro. tam, kde nechcem mať. no. Ja kokot. Poďte. Plnou párou pred vykurví. To je kokot. Roman, som nohy. Zafúkalo. Aha, aj Nike na zachytilo. O, Krásne. takže ja hrám sám? Ja tiež odfúkol. Hej. Pohode, chlapci. A kde ste? Dole. Dolu. Úplne dole.
Aj vás oživím? Bungee jumping? Pozri. Nie, Asi piči. bere ma vetok, no. Prečo si nešiel? Aj ty si takto? Ja visím. Ty si nepridal, kamarát. Boha, bere ma vetok. To je zadná zlata, Manko. Uče. Kamo, to A môžete padnúť do tej diery. Nie. Adrian, pozri. Ty špiču. No vyskoč, Kubo, vyskoč. Bajo, odputne ho. Majú, tak odskoč. Kurva. Aha. Oh. No len počkaj. Mňa by zaujímalo, že prečo nemáme dvere. Hej no. A mňa. Čo je, Kubo? Padla ti. To... Ovládačka. Pod sedačkou ju máš. Jaj. A už nefúka. Ja ju nezoberiem. Pične, to sme Ja ju mohli nezoberiem. Ja si idem, že pekne krásne zapáliť, lebo vás mám pekne pojiť. Ja... No, že Ajkos tam paflí. No Ale ja myslím, že Arvider jed, chápeš? Mier. Ja už som cítil Ajkos na najlepšie. Ja som mám pekne v piči. Kubo, nie je tak. Loknutý si, nepohneš sa dopredu. Prečo som... Loknutý? Jak sa odlo... R. Aha. Počkaj, aby mi to Nechceš nepadlo. to Boha, ak ti to odjebe? Chlapci, to nejdem na tretíkrát od znova. Hlasy, hej. Vy ste jebli. My sme jebli, že si ma vyhodil cez strešné okno? Že som ho Dobre, teba ešte pochopím, ale... To Máš myklo. dvaja Ja kolegovia, myklo. no, treba oné, mačky obuť. Dobre, ale ja som videl, čo tam nasledovalo ďalej, ja to fakt neviem, jak ideme zdať. Ale som zvedavý, čo vy myslíte zase. Na čo mi je flare guna? Ideme? Počkaj, Ua! Všetci Ala sme? tam je ešte. A ako na sisere. Počkaj. Ale nerolo papám, by the way. Tak kámo, tak to máš aké kombo. Kámo, Dobrú chuť. jedným to ide a druhým to vychádza. Mier. Dobre, do čoho sme najebali? Do ničoho, iba šmíkame. Neviem, ale Kubo ide ako v Tokiu, neviem. Pane sa ne Tokio! Na outro. Triho! Kubo, to není Skyline! To je dement. Nie, Pozor, to je mi Miata. jadra. Miata Mazda. Krásna ulica, len ľudia sú maštal všetkých ozaj tak, svadská Dobre, karma. piču. Čo? Kámo! Čauko. Ne pesničky také. Čo ti jebe? Nepúšťaj Počkaj, pesničky, idem dať. kopíraj. Prečo? Neskoro, už som chcel dať AE, ty kokot. Ale akože v hre, ty dement. Nie? Vidíš, aj on myslel, že v Discorde. Myslíš, že nie. Tak chod do piče. Ja? Maťo, si z toho piči? Ja neviem. Hej. On je v piči. Ja neviem. Roman, chytaj. Ty kurva, jak to zaje? Trojkou. Kurva. Ale počkaj, čo tam je, kurva? Prebudovať. Neviem. Čo? Musím prebindovať, počkaj. Kámo. Necítim sa bezpečne na tom moste. Strašne. Dobre, plnou parou pred kokot. No ale to neskočím. A čo? Zas do... Zas sme piči. Kamo?
za druhý. Kapitáne, sme tak, Nie sme. tak nie. A sme. A sme. Počkaj, ale príde snežná... Ja potlačím. Snehovica príde. Už začína. A čo? No ako na Počkaj, ťaký kým potom potlačím? cez okno. Koď. Ja tlačím. No vidíš. Piče. On ho jeblo. Ja Ty si umrel? To je tupec. Ja som sa... Chlapci, záchranná akcia, idete ma pustiť dolu? Vidíme. Ja ho Boha, chlapci. vidím. Jeb na to. Koďte bezo mňa. No Dobre. nie, ideme to reštartovať kvôli tebe. Oj, na kam? Roman, chod na spam a cez ten kokot revajvnúť. Ty, jak máme toto? Roman, ty si kokot. Jeb na to, však to je ako IRL, toto tieto schody. Roman, Ja tam neviem skočiť. ja neviem, čo teraz? Aj tak. Tu naradšej, že máte už v piči. A čo? Daj mi naviak. Chod tam dať naviak, presne tak. Ja Kde, som- ale- Ťa jebne a čo? Ťa jem. To zrbneme, vieš ako to Maťo, spravíme? vyhoď ma. Tam hore. Asi ma Daj vyhoď. mi na... Posti to. Aha. Oh, fuck. Tak. Tak to spravíme, nie? Hej, kokot. Ako Veď minulý. ale... Neviem prečo, aby som aj zadok tak kde naťahol. Však on je? Kamo, ale to Ale nie je nie, chujový tak na to, ja čo dáme, spravil. pozri to tam. Dobre, a keby ho dáš tuto, takto? O toto? Či to je blbosť? Na čo? Veď, Netreba, lebo, veď sa- veď ale, vieš o tom, Dáme. vieš jak rozbijeme to. Nerozbijeme. Poď. Kámo, skoro to padlo, Ja vyplatí mám. nás. Dobre, kto má ovládať? Jasne. Ja. Dobre, iba mi povedzte, čo mám spraviť. Nič. Mám ísť rovno, alebo idete vy? Poď rovno, poď rovno. Nemáme dva ovládače? Nie. Padám, Poď. padám. Kamo, prečo máte vzadu zapojené si vy ste? kokot. Chlapci. Dobre. Chlapci. Kamo, vy ste nelokli zadok, vy debili. Ty si... Do piče. Roman! Dobre. Roman! Letím. Veď zdvíhaj ma! Veď zdvíhaj! Ty si je... Mŕtvý som. Maťo, Ovládačka je tu na. Maťo, odpni to. Odopni to. Zadok. Ale aj tak ťahnem. Čo? Počkaj. Kamo, máte tiež piči, by the way. Maťo tiež umrel. Máte piči. Jak to je hore? Máte sa nagl. No nie, lebo nejaký proste druh. A dobre, a kde je ovládač? Dole. Ne. Maťo, choď po ovládačku. Idem povládať. Počkaj. Ja som v piči. Tu nás revajni potom. Ja si nesadnem. Sadnem. Kamo. Kamo, prečo pri mne taký kokotko? Alebo to som možno iba ja. Zas? Čo som mal Jak zas? Na čo? Ty si piči. Maťo, ty si kokot. Nejeblo vás. Vy ste jebli. Ale ja som mal Treba mať nám jednu dve ovládačku. ovládačky. Roman nechcel dať ovládačku, len ak by ste chceli počuť, hej. No chcel by som vidieť, čo by si spravil ty dement. No, určite by som nespadol dole. Vy ste No. jebli chlapci pol hodinu a my sme na jednom moste zaseknutí. Aký je pokrok? Žiadny. Sme na moste. Sme na moste, dobre. A pokrok taký, že viem fafliť teraz. Že stál, zase som mŕtvý, by the way. Ale ty si normálne... Roman, zober mi... Ah. No to... To je kokot. stop. A zatek Si- hore. No aj Nikolás si ho byť už 8 krát mŕtvý, to len tak by som vám povedal. Lebo proste búrka. Nebudem Búrka, vás no. vytípať. Čo mám zobrať? Toto? No veď zasekni ma vpredu. Nie za vpredu, hej. Vpredu a tam hore to daj. Ako som to dal minule. Tam sa tu neviem nič dávať. Kubo, ty ber ovládačku. Idem hore? Do toho. Hej. Áno, tam cez to drevo musíš ísť spravo. A Kam on skočiť tam a- nevidí drevo, ty debil. Kubo, No? zober ovládačku a sadni si. Kamo. Roman tryhard. Budeš ťahať. Parkour jak v Minecrafte, počkaj. Počkaj, to jak si dal ale? Tam hore to, počkaj ešte to. No, aha, aj keď, aj karamba, ono sa to posunulo s tým pravým vstupom. To nie, tak to nemá. Asi piče. Asi to odmotaj. Ja by som rád.
Ja milujem túru. Poď sem. Reinhard, počkaj, že zapínam Develis, oného, Minecraft. Napísal link. Počkaj, ja dúfam, že jebne. No aj, že skočí a prejebe ho cez ten most. Počkaj, pozeraj. Pozeraj. Roman, ale rozbehni sa! Rozbehni sa. Ale ty si tu unikam. Ja som. Nie, on? Veď máš si dozadu. Môj bábaš má. Nie, moc si na rohu, veď ale isto. Roman, neskúšaj, skoč to. Dobre. Dobre, Idem tam ja? Ja sa bojím, že začne fúkať. Roman. Teraz ak začne fúkať, tak som došiel. Do Kamo, piče, idem. klikám Ečko, ak ideme. Počkaj, nehyb sa, kamo, ale počkaj. Tam môžeš ísť cez tú ďalšiu latu. Vidí na to. To ani mi neveal, že si to teraz dal. Som zabol, že som horolezec do piče. Nedá sa, Nikol, nedá sa. Neviem. Kubo, nemôžeš mať dve veci pri sebe. Dobre, ovládačku v živote nemáte. Dobre, Romana tam vyhodíš. Nie, nerob, Do auta, kámo! Alebo ja neviem. Nejdem do auta, pokým máme, ideme, tuto to udržím. Počkaj, dám si cigu. Musí dať si. Poď preč, aby si nepadol dole. Poď tu. Nepadne, veď Roman to už dvakrát dal. Do piči. Aaaa! Jeblo ma, chlapci. Dobre, nie žijem. Mám nohu len zlomenú. Len. Dobre, som tu. Dobre, vyhodím ťa, poď. Niera. Tak mňa vyhoď. Resetol som to vytúci. Ale tam to není. Jaj? To je kokot. Nie, tu skáčem po hladiny, mi chuj. Idete teraz Oha. Kuba Ovládačka jebla. a vyhoďte ho. O, Kubo, čo si? Skoro padla ovládačka. Ty si... Dobre. Dobre. Ja som? Frajer. No. A ja idem do auta, lebo keď začne fúkať, sme skončili. Čeku, ako som zelený. Kružok. To má vodačku. Ich. Kubo, No, počkaj. Zavri dvere. to si pozrieme. No, ja idem. Tam, zavri dvere. Roman naspäť ide a ideme kúkať. Máme No, watch kúkam. party? Dobre, ideme na to. House party maximálne. Oh, Akbar! Oh, no. Ja... Nie! Jak som sa dostal tu? Prečo sa kúti? Prečo som Ťahaj. na onom? Čo by som sa ja pýtal? Ale otoč sa. Ne. A ťa zatoč. Zatočím. Ja ťahaj, ideme čo tu spať. Kubo? Ja, ale ja som v piči. Nechceš, aby som ťa zobral, že... Počkaj, jebla mi ovládačka. Čo? Kokot. Mám ju, dobre. Poď ma chytiť. Chceš, Poď ma chytiť. ak ma drbne na to auto a sme v piči. Nie, nie. V piči! Nie! Počkaj! Dofúkaj! Počkaj! Pomoc, Maťa! Kurva! Rozbi to okolo! Dá sa. Do piče! Pomoc! Bere ma! Za cigu. Veď duchtím tu jedno už dlho! Nie. Dobre, chlap. Dobre nás to odčilo. Ale kolesa máš pod tou latou, ty kokot. O, dobre, Videk, dáme. Nie. Počkaj, skončí Severák, dofúka, do pi... Dobre. Roman, keď tak chytaj ovládačku. Možno ste Musíš- mali pravdu, že zadu sme sa mali zahákať. Však? No, Však ja není viem. pičovina. Ten co to dělal? Ty si kokot, ty si dal ro. To je kokot. Ty si. To je káres, ťahaj. To je Ale jednuka. Ja som tu, chlapci, ja som tu, len ja som nuka. Chceš ísť hore? Či nechceš ísť? Ja nemám ísť ako hore. Jaj, ty si tam dole. Ja som jak v Írskom parku. Oj, bľaď. Poď. A jeblo ma. Naspäť. Jeblo ma. Chlapci! Drž, kokot. Daj plynu! Musíš dať plynu! Nikol, ty videl, čo sa mi stalo?
sme piči, resetuj to, Kubo. Nie! Počkaj, Maťo, kde si? My sme hore! Bude dole. Ale na tebou je zem? Na tebou je... Aha. Počkaj, ja to chcem vidieť od Romana. Víš, to kde je ten kokot? Pod Ako tebou. padol? To je... Pod tebou. No? Skoč ku nemu. Pozri sa. Žije? A saveol! Kamo, ožil nás! Či sa mi všetko. Ožil nás, kamo. Do piče. Ja si myslím, že... Pri strome, za tebou. Fakt by som dal, že posledný reset, lebo... Nie, Za tebou. ožil nás. Treba vzadu... Maťo, za tebou. Karaván, treba vzadu. Ale ej, daj. Nie, to zdvihneme. Posledný krát dáme. Ne. A už to nedáme, slubujeme kam... Vzadu už zahákneme to aj vzadu. A pojedeme. Puháča. Dobre. Zajeb ma, alebo ja neviem. Prejdi ma... Si kokot! Ty si kokot. Blondína To vyjebaná! je debil. Môj... Ty si jebný to. Najlepší vodičný. Kamo, ja vás jebem. Blondína. Si mal... Blondína. Ty si jebný, kam ja som mal Nacokal do- zahmlené, som mal späťáky vysieť. Kamo, isto. Jaká pičovina. Späťák. Späťak. Jasné. A ty žiješ? Nie, ja som bol na gume. Bá, povedz najkom, že si zase mŕtvy, ja ťa jebem. Ja ešte nie. Ešte nie. Dobre, poď. Zatiaľ. Nie. Zatiaľ ešte padá. No. Hej. Nie. Ja som zaradil do dvojky Nie, a nie nie, do nie, jedna. nie, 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 nie. Veď cúvni. Ako si môže No aj cúvni, no aj cúvni. Ešte. Sú- Nie. Nejde. No pi... Kurva, fix. Kubo, kde si? Boha, Zák. my sme jebli, Si strašne je- jebli sme, strašne. Ja som do dvojky, chápeš, že som dal do dvojky namiesto RK. Kámo, to, ale to sa dá? Je to úplne piči od seba! No, Ja viem. on je. To je, Asi dobre, nie. berem, cúvame. Daj ho, dať. Ale... Však cúvni aj ty, nie? Či nie? No ja cúvam. ako- Nie. Idem na... Ešte kde? Boha, máme, ja neviem, či máme pneumatiku. Ja cúvam. Kamo, ešte kokoti. Sa... Poďte. Veď stoj už! Ja ťa chcem odopnúť. Dobre, ale ja... Dobre. Dobrá. Ty nás vidíš? Ja? Do piče. Pozri, čo sa stane. Chlapci, čo sa tam robí? A prečo si nedal, že do piči? Ja som dal... Boha, fúka! Ty, Erko. Ale to prečo si zahákol sem a nie ostrom? Veď ostrom som dal, len ja som to odpojil a ty si padal. Prečo ma to... Nerob, neber ma. Jaj. Do stromku. Alebo... Ostrom, Znači, inde to on ti už nedáš. fúka. Nedáš to inde, ostrom. Dobre, Kamo. ťahaj. Neko, ty už si zase mŕtvy? Nie, Nie. on žije, nedaj. Ešte nie. No. Sa čudujem, že ako je možné, že som Poď. ešte živý. Dobre, poď. No. A odopnem ťa. Dobre. Dobre? Chlapci, ja už som prešiel celý most. Daj to. Či... kde si? Jebla mi ovládačka. Ty si jebli, kde? Mám ju, dobre, poď. Dobre. Veď doľava, plný. Dobre, No, nešlo dobre, doľava. poď. Ako ma to zobralo? Kamo, Nezraz ma, prosím. je fúkať. Ty si... Nie To je tak! kokot. To je... To je kokot. Jo! To ma zachytil. Ja! Nie tak! Chlapci, jeden pojebaný most. Čau. Boha, my sme Roman, slabí. čo tu? Nie si to očekával, síce my sa máš. Erko, daj ty kokot! A ty koho ideš hodiť, kde? Čo si Jeba, myslíš? dole. To je Mŕtvy som ty kokot. kokot! Zlomil si mi nohy! To je kokot. Zrak sa krúti. Ja to jebem. Že ísť ku mne neskola. Choď ho oživiť. Opa.
Nie, na to reštartuj to. Počkaj, ja mám toto. Gumu! Jedem! Neviem, kamo, ja vidím vnútro tvojej bundy. Som tu. Počkaj, som tu. Dobre, odatačujem ako bol. Iba, jak ťa Neber poviem. ma! Čo ťa? Odopni Mám ťa. ma. A vieš o tom, že ty vysíš? Ja viem. Hej. Ukázaj to. Kamo! A vieš, čo sa stane, keď ťa odopnem? Ukaz. Viem, čo sa stane. S tou gumou to ide ešte rýchlejšie. Chlapci, prečo sa to natiahlo? Ja neviem. Kamo, tam je ako jaskyňa, ty koko, tam idem. Kde? Komu Lebo tam ja ideme? viem, jak máme Tam prejsť. idem! Alebo neviem, ako máme prejsť, ale kam, čo keby, že ho prejdeme takto? Lebo tam je Keby potom to cesta obídeme? hore. Kde? No keby proste nejdeme cez mút, ale ideme proste Jaj? tu dole. Pomaly ma bude spúšťať. Dobre. Ale asi mi sa dal druhý rám. Či nie? Lebo takto... aha, Počkaj, ty ma- klžem sa na pomaly rici. bude spúšťať. Tak akože Čo tam máš? Sevino? To sú šťapky, to som videl. Čo to je? Tu sú reálne reťaze, ty koko. Ty si to mal. Kamo, kde máš ryťo? Kamo! Čo si Ku Klux Klan, ty dement? Chytajte ma! Chytajte ma! Chytajte ma! Reši, Kobo, ty si to mal... Á, dobré. tam! Dobre! Jebe. To mi rozbil auto. Ty! Podľa mňa tam sa dá kde spustiť. Poď sem, no jasne, že sa dá. Kurva, veď nevyleziem na schody! Poď sem! No, Proste malý som, vieš? Malý som. Vidíš, ako sa cítim každý vysratý deň odporný. Proste, malý som. Si jebli. Malý, skurvený syn. Dobre, idem po rebríku. Ty si jebli. A ak ma jebne, tak... No, nejdem po Ako, kde rebríku. si? Ja? Ja mám reťaze. Ja mám reťaznak. No ja mám reťaz na ruke iba. Prečo si nezobral EpiPen? Vlastne, Poďte ma tu hodiť takto, lebo rozbijem dačo. Pipen. A počkaj, ja Ideme si... skočiť do auta, ty tupec. Skočil som. Si? Už? a idete dolu? No, ja idem dolu. Čo robíš? Poď. Ja idem dolu. Kokoti nie sú ešte ani pri tom moste. Ja jeb... Si... Kde som zas? Čo? Kde myslím? Dobre. Poď. Ty si... Kurva, fix aj s karavanom. Ja to jebem! Ty si... Dobre! Nie, tu Ja to jebem! Zavri! No, ale Kubo na rovinke sa mu rozbila celá... Na rovine veď nevidím nič, lebo som vyvýšený jak tank! Dobre, A ty čo tu? Prešiel ma proste. prešiel. Môžeš aj takto ísť. Že prešiel. No? No, chlapci, a? Čo? A? Chlapci, to nám fakt, že nevydá. Poď dole. Ja ťa zahaknem, poď si dole. Počúvaj ma, veď ale... No. Poď dole, chápeš? Poď. Máš ovládačku, či nie? No. Dobre, daj mi ovládačku. A daj to na to drevo. Daj mi ovládačku. Kamo, Nehovor stočila mi, ma že ti ovládačka, jeblo, mám alebo- Daj mi ovládačku. ovládačku. Veď som ju hodil! Daj, najko, daj mi ovládačku. Tak ty to dojebeš, tebe by som nedal nič do ruky. Ja idem ale. Zamkni ma. Nie, Počkaj. veď... Ukloni sa, viem čo robím, počkaj. Nie, no. Fúka vektor. Schovaj Nie, sa. tak pôjde, počkaj. Kamo, zaujímavé, že mi cigu neuhaslo ešte. Prečo si mi dal reťaz na jednu pneumatiku, akože aký to má význam? Lebo nemôžem na viac. Neudržím to. Neviem, či to je 4x4 ani či nie. Ja som to dal na zadnú. Tak teda, A je to na zadnú. Počkajte. Ja sa musím naučiť. Kde to Erko? Počkaj, Erko. Zadnú musíš zamknúť, vieš? Počkajte. T. pravým púšťaš, tečkom prehadzuješ, Dobre, viem, poď. ľavým ťaháš. No, počkaj ešte, keď prestanem. Dobre. No kurva, chlapci, už idete. Kurva. Chlapci. Nie, Kamo, nie. sedím, Nie, sedím, mám piču, sedím. Veď pusti. Púšťaj. Dobre, veď púšťam ťa pomaly. Neviem, tam je ešte kilometr, chlapci, do dola. To je to nevydá, proste jebne To ma. vám nevydá. Dobre, vydá. Dobre, a keby tu je jeden, čo búcha kladivom po streche, že by ju v kuse opravoval? Už ti akože nejde? Už sme došli.
Dobre, počúvaj, nevieš zaháknúť sa niekde nižšie trošku? No, možno. Tuto sú stromy, Kubo. Ja možno nechcem ani počuť. Tam vidíš stromy? Kde? Keby ideme tam bokom a Tam! nemusíme ísť vôbec o to... Veď hej, vidím! Nadrbem do nich! Nie. Kurva! Nie. Rozumiem! Boha, tak si... Ty si... Opravuj sa. Mám to. Ja Dobre. teba jebem. Nebí ma! Mier! Dal som to, Čakajte ma, počkajte. ale odomkni ma. Veď ty si, počkaj, veď za tebou to písi za vami, veď čakajte. Najkon, chod to odomknúť. Čo ti jebe, pojebaný most, skurvený. Aj tak sme ho zvládli úplne inak. Ináč tuto, takto máš cestu. Ja hore. vidím, yes, I see. Dobre chlapci, poďakujte mi, hej. Kde se vino? Ja neviem. Tu! Čakaj! Tu. Kamo, my sme dole pri tej cave, ty debil. Ja viem, kde ste, ja som vás natáčal celú dobu, čakaj hore! Tak jeden z vás išiel tak či tak do cavey. Ja. Ja idem hore. Tak, Lebo tak ideme tam- spolu. Motor oil, ty kokot. Počkaj, cigu si dám. A nie, auto nemám dosť. No, ako... Tak som ťa Chod pustil. do piče, ak po mne dá čo No, hodíš. Kde si ma pustil, či čo? No tam pri tom, Máš odhákol reťaz? som ťa pustil. Ja, ty kurva. Dalo ti to demi? Hej. Ale škoda, pozrel by som si, ak by sme hento prešli. To by sme neprešli. Neprešli? My by sme to neprešli. Neprešli, ty kurva. Luka priebaná. Dobre, do piču. Oj, Mašala! Mašallah. Kamo, dostali sme achievement. Dobrý Alebo achievement, aspoň checkpoint podľa mňa. Ja som dostal achievement. Daj to na... Je to možné, že za kokota, ale to je. No, za najviac smrti. No a čo? To je kokot. Mašallah. Amen. Máme môžem dať požehnanie, chlap. Kde ste, vy tupci? Veď Ideme už už, bežíme. počkaj, faflíme tu jak detkovia. Krčme. Ja som so snajpom. Jaký snajp? Ja som... Ja som zomrel, vy kurvík. Jakú som mu pridrbal. Chlapci, no ja to vidno, že to ja... Príď teraz ku mne a oži ma. Ty retard. Jakú som mu ti dal. Jaj? Tak tebe dáva. Kamo, americký snajper. Kamo, ja som mal motor oil, ty debil. Jaj, tak ho chod zobrať. Ak, jaj? Tak Kde je tá reťaz, kámo? Neviem. asi mi byli žriť. Máme kukátku. Kde je reťaz? Kamo, bola tam. Veď si ju zobral. Jako? Na ľavom kolese bola. Na Tak pravom. Vedia, tam je durabilita, ty debil. Prečo som položil potom, že si kokos? No, beraj. Veď Krista, nebehaj mi tu. Kamo, Veď- boha jeho. Vedľa jeden teba som, tam vedľa máš. teba som. Dobre, kosi pojebal. Ja zajebem vás už chlapci, no aj. Zaujímavé. Ale iba skoro, asi ja teraz teba úplne. Dobre, kde ešte treba, veď? Ja ho... Šťastný, zasný, Chlapci, ja nevidím zrkadlo. Ja som sa stakol, by the way. Ty si jem. Ty si sa Nie je stakol, zrkadlo? veď ale čo si Je Roman? zrkadlo? Mačo, ty ma držíš. Mier! Ja som zomrel, ty kokot. Zásniko na to pič. Nie, Tak sa mi lebo vidí ako Mačko, lebo Mač. To mi vidí, ako tá vodka je proste na strane vodíka. Kokot, do piče, ty kokot. Si ma zase zamrazil. Už skap, ty kokot. Vy ste normálne... Á, vy ste jebli... Ja, normálne dvaja sa mi predo mňou zabili. Pozri, pozri, jak sa tu kurví. Roman, nie. Na Nie, to však si nezobral. počkaj. Zomrel si a ja som zomrel. tak. Jeb na nich. Dve. No aj jebnutý. Dobre, jo. Dobre, ja idem ďalej. Jebem na vás.